Som starý? No, si. Čo? Počkaj, počkaj. To mi akože len tak povieš, že... No však si chcel normálne, úprimne. No áno, ale že to mi len tak chrstneš do ksichtu, že si? Ježiš, tak keď si chcel milosrdnú lož, tak si ju mal objednať. Nový život. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.